Drep s veľkou činkou je jeden z najdôležitejších cvikov na nohy a celkové budovanie sily, pričom zapája hlavne kvadricepsy a sedacie svaly. Postavenie nôh sa dá variovať. Užší postoj viac zaťažuje sedacie svaly, širší zapája viac vnútorné stehná. Činku si položíme na hornú časť trapezov tak, aby nám to bolo pohodlné. Chrbát spevníme a lopatky stiahneme jemne nadol. Nadýchneme sa do brucha a pripravíme sa na pohyb. Pomaly klesáme dole, pričom kolená tlačíme von, váhu držíme rovnomerne na celom chodidle. Nie na špičkách ani na pätách, ale s pevnou oporou prstov o zem. Nemali by sme sa vykláňať na vonkajšie ani vnútorné hrany chodidiel. Ideálne je ísť aspoň do úrovne, kde sú stehná paralelne so zemou, ale ak nám to mobilita dovolí, môžeme ísť aj hlbšie. Pri výstupe sa odrážame celou silou z celých chodidiel, nie iba z päty. Počas tlaku nahor si dávame pozor, aby sa kolená nevyrotovali dovnútra ani na chvíľu. Výdych prichádza až pri prekonaní najťažšej časti pohybu. Každý máme inú stavbu tela. Niekto má dlhšie stehenné kosti, iný kratší alebo dlhší trup. Preto univerzálne pravidlá, ako napríklad kolená nesmú ísť pred špičky, neplatia pre všetkých. Pre správny drep je dôležité cítiť stabilitu, kontrolu pohybu a aktiváciu správnych svalov. Aké sú najčastejšie chyby? Prvou je určite guľatenie chrbta. Ak sa spodný chrbát prehne alebo zaokrúhli, riskujeme zranenie. Pomôže spevnenie stredu tela, panva v neutrálnej polohe a aktívne držanie hrudníka hore. Po druhé, kolená idú dovnútra. Pri pohybe dole aj hore musia sledovať smer špičiek. Ak sa zbiehajú, znamená to slabú kontrolu sedacích svalov alebo príliš vysokú váhu. Tretia chyba, zlá rovnováha na chodidlách. Ak cítime tlak iba na špičkách alebo pätách, niečo je zle. Váha musí byť rovnomerne rozložená, pričom prsty sa vždy dotýkajú zeme. Po štvrté, rýchly, nekoordinovaný pohyb, lebo drepy nie sú o tom, kto ich urobí najrýchlejšie. Pohyb má byť kontrolovaný bez pádu dole a bez zbytočných trhaných momentov, ktoré opäť len môžu zvyšovať riziko zranenia. Ak vás zaujíma viac, klikajte na náš web a veľmi radi vám poradíme.